Pozrieme na otca Minecraftu, a.k.a. Noča, Markusa Persona, tak poďme na to. Počkaj, ak tu ešte nemáš odber, tak by si ho určite mal dať. Tebe to neuškodí, mne s tým pomôžeš. Díky. Začiatky života. Markus Alexej Persson sa narodil 1. júna 1979 v švédskom hlavnom meste Štokholm. Už od malička ho fascinovali počítače a technológie, čo bolo čiastočne ovplyvnené tým, že jeho otec pracoval v IT sektore. Keď mal Markus 7 rokov, začal experimentovať s programovaním na starom počítači Commodore 128. Jeho prvé programy boli jednoduché textové hry, no veľmi rýchlo ukázal talent a vášeň pre tvorbu vlastných svetov. Kariéra programátora. Po škole sa Markus zamestnal ako vývojar softvéru. Pracoval pre spoločnosť King.com, ktorá bola známa vývojom online hier. Hoci bol vo svojej práci úspešný, túžil po väčšej tvorivej slobode, preto sa vo voľnom čase venoval vlastným projektom a skúmal, ako by mohol vytvoriť hru, ktorá bude úplne odlišná od ostatných. Zrodenie Minecraftu. V roku 2009 začal Markus pracovať na projekte, ktorý nazval Minecraft. Inšpiráciu čerpal z hier ako Miner, Dwarf Fortress a Dungeon Keeper. Chcel vytvoriť hru, kde by mal hráč úplnú voľnosť. Minecraft bol sandboxovou hrou, ktorá hráčovi umožnila stavať, ťažiť a objavovať nekonečný svet zložený z blokov. Markus vydal prvú verziu Minecraftu na internetovom fóre nezávislých hier v máji 2009. Napriek tomu, že hra mala jednoduchú pixelovú grafiku, rýchlo si získala popularitu, hráčov oslovila kreatívna sloboda, ktorú hru ponúkala. Mojang a úspech. V roku 2010, keď popularita Minecraftu začala rásť, Markus založil herné štúdio Mojang. So svojím tímom pokračovali v rozvoji hry a pridal nové funkcie, herné mechaniky a možnosti. Do oficiálneho vydania v roku 2011 sa Minecraft stal obrovským hitom. V tom čase už mal milióny hráčov po celom svete. Minecraft sa stal viac ako len hrou. Školy začali používať jeho vzdelávaciu verziu na výučbu programovania, matematiky a kreatívneho myslenia. Fanúšikovia vytvárali vlastné módy, dobrodružné mapy a videá, ktoré ešte viac šírili jeho popularitu. Predaj Microsoftu a odchod. V roku 2014 Markus oznámil, že spoločnosť Mojang spolu s právami na Minecraft predal spoločnosti Microsoft z neuveriteľných 2,5 miliard $. Dôvodom predaje bolo, že tlak spojený s globálnym úspechom hry bol pre Markusa príliš veľký. Na svojom blogu napísal toto. Nie som podnikateľ, nie som riaditeľ, som iba programátor, ktorý miluje tvorenie hier. Po predaji Mojangu sa Markus rozhodol úplne stiahnuť zo sveta herného priemyslu. Život po Minecrafte. Po predaji Markus kúpil luxusné sídlo v Los Angeles za $70 miliónov a začal si užívať slobodu, ktorú mu úspech priniesol. Venoval sa svojim záľubám, cestovaniu, hudbe a tvorbe malých herných prototypov. Aj keď bol častokrát aktívny na sociálnych sieťach, jeho výrobky neraz vzbudzovali konverzácie a kritiku. Napriek tomu zostáva Markus Persson dôležitou osobnosťou herného sveta, ktorá svojou tvorivosťou inšpirovala milióny ľudí. Dedičstvo. Minecraft, ktorý Markus vytvoril, je dnes jednou z najpopulárnejších a najvplyvnejších hier všetkých čias. Ukázal svetu, že aj nezávislý vývojar s malým tímom môže zmeniť herný priemysel. Markus Persson je symbolom kreativity, odvahy a toho, čo všetko môže jeden nápad dosiahnuť. Takže toto bol príbeh Markusa Persona a chcel by som iba podotknúť, že niektoré veci nemusia byť v tomto texte pravdivé, lebo ich vytvorila umelá inteligencia. A ak sa vám toto video páčilo, ocenil by som, kebyže sem hodíte like a odber a my sa uvidíme o ďalších videách. Čau!